Väčšina súčasných kresťanov verí v existenciu mocnej duchovnej bytosti, ktorá so svojou armádou démonov bojuje proti Bohu a ľuďom. Od tejto bytosti zvanej Satan, diabol, pochádza všetko zlo a nešťastie na zemi. O Satanovi sa traduje nasledovný príbeh. Kedysi dávno bol veľmi vysoko postaveným anjelom v Božej blízkosti. Zatúžil však v pýche po rovnosti s Bohom a zviedol proti nemu do povstania tretinu anjelov. Bol porazený archanielom Michalom a zvrhnutý na zem. Tu začal škodiť Božiemu stvoreniu. V podobe hada pripravil človeka o raj a na Golgote sa dokonca pokúsil zabiť aj samotného Božieho syna, Ježiša Krista. Prehliadol však Boží plán a po Kristovom víťazstve bol odsúdený na budúcu záhubu v pekle aj so svojimi služobníkmi. Keďže teraz vie, že mu zostáva už len krátky čas, tak intenzívne zvádza ľudí k hriechu. Je toto číra fantázia, alebo takýto príbeh máme naozaj napísaný v Biblii? Pozrieme sa na niekoľko zásadných protirečení tohto príbehu tomu, čo je naozaj napísané v Biblii. Poprvé, vojna v nebi. Tvrdenie, že drak zo Zjavenia kapitoly 12 je osoba diabla a táto kapitola popisuje počiatok stvorenia, má veľmi veľké logické problémy. Napríklad, prečo Boh skrze Mojžiša alebo aspoň jedného z prorokov nepovedal svojmu ľudu nič o vojne na nebi, nič o páde Satana a jeho anjelov? Prečo ich Boh ani raz nevaroval pred prítomnosťou takej mocnej, zlej bytosti, ktorá ich bude nabádať k hriechu? A prečo Boh považoval za potrebné zjaviť túto pravdu až o pár tisíc rokov neskôr apoštolovi Jánovi? A na koho to Satan žaloval pred stvorením? Veď je napísané, lebo bol zvrhnutý žalobca našich bratov, ktorý na nich dňom i nocou žaloval pred naším Bohom. Po druhé, zvádzanie k hriechu. Ako diabol vstupuje do našich myslí alebo do nášho tela? Ako nás pokúša? Keď Biblia jasne hovorí, že pokušenie pochádza z nášho vnútra, ale každého pokúša vlastná žiadostivosť, ktorá ho zachvacuje a zvádza. Žiadostivosť potom, keď počne, porodí hriech, a keď je hriech dokonaný, splodí smrť. Prečo Biblia tvrdí, že do sveta prišiel hriech skrze človeka a nie skrze Satana? Preto ako skrze jedného človeka vošiel hriech do sveta a skrze hriech smrť, a tak prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Po tretie, slávny anjel alebo masový vrah. Prorok Ezechiel napísal: Bol si dokonalý vo svojich cestách od dňa, keď si bol stvorený, až kým sa nenašla u teba neprávosť. Ak by sme uverili tomu, že tieto slová popisujú Satana, tak by sme vlastne tvrdili, že Kristus klamal, keď povedal o diablovi toto. Bol vrah od počiatku a nezotrval v pravde, lebo v ňom pravdy niet. Bol teda diabol od počiatku hriešnik, alebo bol od počiatku dokonalý? A majú anjeli vôbec slobodnú vôľu? Biblia nás predsa učí o ich podriadenosti Bohu. Či nie sú všetci služobnými duchmi, poslanými slúžiť tým, čo majú dostať do dedičstva spásu? Slovo všetci naznačuje, že anjeli sa nedelia na dve skupiny, na poslušných a na vzbúrencov. Po štvrté, čo sa stalo na kríži? Čo sa vlastne stalo so Satanom, diablom po Kristovej smrti? V liste Hebrejom stojí, aby smrťou zničil toho, ktorý vládol smrťou, čiže diabla. Ako bol teda diabol zničený, keď naďalej škodí a na svete je tak veľa zla? Po piate, spolupracovník na našom spasení. Pri predstave nadprirodzeného nepriateľa Božieho a ľudského, Satana, najvtipnejšie vyznieva jeho spolupráca na našom spasení, o ktorej píše apoštol Pavol. Vydať takého Satanovi na záhubu tela, aby bol duch spasený v deň Pánov. Prečo samostatná, Bohu vzdorujúca, inteligentná bytosť učí ľudí počestnému spôsobu života? K ním patrí Hymeneus a Alexander, ktorých som vydal Satanovi,
aby sa odučili rúhať. Po šieste, všemohúcnosť Božia. Biblia jasne učí len o všemohúcnosti Boha a nikoho iného. Ak tomu naozaj veríme, potom je ťažké uveriť v existenciu niekoho tak mocného, že by mu mohol byť rovnocenným protivníkom a pokúsil by sa s ním bojovať. A samozrejme, je tu ešte mnoho iných otázok bez existencie uspokojivej odpovede. Hrešili by sme, keby nebolo Satana? Môžu diabol a padlí anjeli činiť pokánie? Musel Boh diablovi zaplatiť výkupné, aby zachránil ľudstvo? Nuž, ak je všeobecne tradovaný príbeh o Satanovi fantáziou, čo nás naozaj o ňom učí Biblia? Odpovede budeme hľadať v ďalších videách.